Povem, hodíš. Hoď! Ty vole! Trim, trim, trim. Kurva, jak je to, to počúvaj, to lieta lepšie ako Spitfire. Bez podvozku samozrejme. Ty vole, ten tam stacionárny oni, sonda z vrchu. To keď som toto spravil ja, tak som na zemi. Koľko to je raketa? To je dobré. Dneska ťa zostreli Robo pre zmenu. Počúvaj, to robí normálne sklzy s tou smerovkou, všeďo. Normálne si to robí sklzy s tou smerovkou, úplne krásne, jednoduché. Oh, look at me now, stuck in this race of the day I met you, baby. Oh, look at me now. Oh, look at me now, losing face of the day I met you, baby. To je bez motora teraz. Krásne to lieta, to s tým podvozkom som lietal a to bolo slabé. Žeďo, kde si? Idem!
asi by som nedal. Akože tak som to myslel, že by som bol malý. Ja mám ešte jednu. To nás fúklo. Však ti vraví, to si tu už predtým otáčili. To bola plocha vyvrtka úplne, že... Ja by to Peťovi nevrátil. Jeee, už som videl, že auta jeb horovno o zem.